Čaute, dneska vítam u nového videa, zase z Brawl Stars, to je dneska už tretie video. Dneska si dáme nejaké hry za toho, jak sa volá, Dynamajka, takže buďte so mnou. Ja som sa tu hral s takým Squeakom sa volá, nemám ho vo friendoch, sa mi stá až Foden, to je moja spolužiačka, aj Mario. Toto Foden je Simona, taká Simona, koľko má už 2000, ak chce mať niekto, napríklad, lebo ja mám, toto sa netýka vás ľudia, hej, ja mám takého spolužiaka Majo, tak Majo, ak chceš mať Simonu vo friendoch, tak si tam napíš toto, do player ID, hej. Ešte ti to trochu približím. Ludic Rose Neymar 22. No dobre, už sa vrátim ku vám. A ak chcete mať toho, čo som mu teraz hovoril, Maja, tak on sa volá Familiar Vari Mario. Hej? Takže ideme na to. Play. To je zase nejaký to, čo je za brawler toto? Neviem. Tanko je pro. A máme gold. Má gold. Wind Vader, tak to som mal čakať. Hlavne, že som s ním v klube, či vo friendoch. Asi v klube. Poďte obidvaja, jojojo. Jak som ho zabil. Je taký soler mechor. Pozri, jak to tam hodím. Keď mám druhú ultinu. A jak tento, jak začal sa, jak ostal sa točiť. Okay. A nebudeme dávať iba za Dynamajka hry, ale dáme za nejakých iných. Teraz by som si skúsil... ja idem, hej ľudia, že pôjdem, že tak, že všetkých dám na 10 pohárikov, alebo hej, viete koľko tých raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Takže začínam u Colta. A viete, že môj účet má... Tam mám viacej pohárikov, aj viacej brawlerov. Dneska som už dal do shortcov a včera som dal, ako mi padli brawlery dvaja, Eve a Sam. Takže môžete si to vo shortách pozrieť, ale najskôr prosím vás, dokúkajte toto video. Hej, a potom som dal ešte za to, že vás mám tak rád. Ok, jeden dole. No ešte jeden tého. Som teraz do tého. Dobre, som ho zabil, čo? Videli ste to? Number 1. Jak som ho zabil? Ok, ďalší kill. Teraz zabijem tohto. Daj si do pitvora. Dobre. Je, bro. Hej, takže no nie na 10, ale proste si za neho zahrám hru, hej. Takže za Colta už mám zahraté. Teraz idem za Baza, už mám. Teraz idem za Bula. A nebudem si ich vôbec upgradeovať, hej. Furt neviem, že aký to je brawler na tej ikonke. Hej, ideme. Time to grow. Čo? Hej, Nida, check mi do pitvora. Ja mám ultinu ešte na tom Bullovi. Kukni, ak ja budem bežať, ako pity. Poď, Silios Neymar. Neymar Junior, everybody.
Takže už mám zase na jeho. Teraz idem sa mi zdá na Barleyho. Hej, na Barleyho. Takže dáme. A toto video natáčam, keď je 16:42. Takže Barley Song Tutorial. Miau. Počkaj, to nie je Barleyho. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Takže mám tu útinu. I'm a cool cat. No tým jak som ich pozabíjal. Jak? Kokos. 3 oj, toto je moc málo. Ďalšiu hru mám za oného. Potom tu mám niečo. 1000 coinov. Tak, teraz idem za Poka. Kamo, to sú neťažké, ľahké hry. Ty kokos. Akože ja už mám 7000 poháríkov, hej. Projekty. Ale akože na svojom hlavnom účte. Toto je môj vedľajší. Hej! Máš šťastie. Už chodí, ha. Ok, a ich hývnem potom. Where are you go? Hývnem ich, hej. Kamo, chytil som ho, Kamo, ja som ho zachránil. Ja som ho zachránil toho typka. Toho Mortisa. Teraz idem za Pokémon, za Rozu. Hej, ja som Leon, hej. Hej, Nida, check me out. Hej, Nida, ukáž mi, čo v tebe ja. Batu, Rasta, Mesta, Messi, give me Messi or Ronaldo, the best. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ona to... Hello, hello, hello. Počkaj, musím... Kabau. Kmu sa načítaj? Hello, hello. Dobre. Kamo, teraz idem za koho? Teraz idem za Jessie. Hej, ja mám napad, ona má to taký, čo tam hodí a strieľa to, že? Tak ja to hodím do krovia a uvidíte, jak vás napijeme 300-0, vieš, a teraz iba vyhrávame 1-0 a vieš, a oni raz, dva vyhrajú. Aký má ona vlastne útok tento? Kaš. 1 kill. Tvoje cíči tam sa volá. To iný Jožo. Hora, hora, hora. Dobre, Barley som zabil. Barley Song Tutorial. Mám sa mi, podľa mňa by... A už mám 1200. 200 coinov. 1300. Nemám ešte. Ešte mi zostáva 22. Som dal skoro play. Nie, teraz idem za Jackie. Pozerám youtuberov, poviem, že akých najradšej pozerám.
Ja pozerám teraz Junglesa, ja pozerám viacej českých youtuberov ako slovenských. Ja slovenských žiadnych. Pozerám oného, jak sa volá, Danglesa, potom oného, no to nemusím, to ich zabijú. Však zabite ho, no majú šťastie. Danglesa, Junglesa, potom pozerám toho Doda, väčšinou až Štepsa. Jeden dole, druhá dole, tretí dole. Jak sme ich nabili? No i tiež sme vyhrali Rafi Boost. Hra Duo Showdown, dobre. Ja teraz si dám... Ešte už mám iba duo, hej? A keď za všetkých už dám, tak potom dám jak sa to volá. Aký mal on vlastne? Koľko mal on pohárikov? Rafi Boost, ja ho budem variť Boost, hej? Kam ja dám leave team, však daj ready. Mne sa nechce všetkým dávať, že ready a let's go. Ešte budem dlho čakať. No ja na to škakám. Tak chvíľu pojem ku kamoške, za 2 minúty by som mal ísť. Ale pre vás vlastne, pre vás natočím ešte to, jak teraz možno vyhrám. 1 kill, však ja som ho zabil. Ja som omylom dal, že... OK, toto je vyhrané. Teraz máme posledného brawlera a to je... 75, ja nemám toľko gemu a to je Ems. Hashtag I'm so and I give you Messi. Hashtag I'm so and I give you everything now. Hashtag I'm so, na koľko mám percent? 85 to mám. Masters, či Epic, či jak sa to volá. Aha, 2 El Primo. Prečo máš Ems, keď si El Primo? Ty pačúny píli. Teda prečo máš? Kamo 3v1, to musíme vyhrať. Kamo, choďte na neho. Do sliepka. Hashtag I'm so and I give you Messi. Dobre, kill. Hen tu tiež killnem. Ko mne to nestrieľalo tá Emska. Takže toto je pre toto video všetko. Prajem vám pekný zbytok dňa a čaute.